Slovensko. Malebná krajina v srdci Európy. Neporušená príroda. Bohaté kultúrne dedičstvo. Majestátne hory. Tradičná architektúra. Historické mestá. Čarovné hrady a zámky. Hlavné mesto Bratislava. Pulzujúci život veľkomesta. Prvou a najstaršou fakultou s technickým vzdelaním na Slovensku je stavebná fakulta. Vyučovanie na nej sa začalo už v roku 1938. Stavebná fakulta Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Jedna z najmodernejších akademických knižníc v strednej Európe. Prečo si sa rozhodol študovať na stavebnej fakulte? Pretože má dobré meno a v stavebnej branži má vysoký kredit. A hlavne ma viedlo k tomuto, že tu niečo po tebe zostane, tá tvoja tvorba je viditeľná aj pre iných. Pretože sa jedná o najlepšiu stavebnú fakultu na Slovensku. Keď som bol mladší, som sa rád hrával s Legom, som staval, tvoril. Potom prišiel seriál Megastavby, tam sa mi páčila epizóda, kde stavali most, teda viadukt v Milau, čo je asi najkrajší most podľa mňa. Tak som sa rozhodol prihlásiť na túto stavebnú fakultu a byť stavbárom, mostárom. Čo sa ti na našej fakulte najviac páči? Na stavebnej fakulte sa mi najviac páči študentské zázemie, nakoľko sa tu nachádza telocvičňa, posilovňa, laváreň a človek sa tu jednoducho nikdy nenudí. Je to hlavne otvorený dialóg s vedením fakulty a s jej pedagogickou časťou. Najväčšia výhoda je tá, že škola sa nachádza v centre mesta a internáty sú situované v blízkosti školy, kde cesta do školy trvá maximálne 10-15 minút peši, čo je na Bratislavu veľmi dobré a je to obrovská výhoda oproti ostatným vysokým školám. Škola nie je len o rysovaní alebo počítaní, zatvorení niekde v nudnej kancelárii celé dni, ale môžeš ísť do terénu, stýkať sa s ľuďmi, pracovať s ľuďmi, tvoriť, dohadovať sa. Koho takáto práca baví, tak určite sa tu nájde. Najviac sa mi páči to, že škola ide s dobou a stále sa tu niečo deje. Laboratória so špičkovým prístrojovým vybavením. Telocvičňa, tenisové kurty, posilňovňa, sauna či plavecký bazén. Príjemné učebne s najnovšou výpočtovou technikou. Čo ti dalo štúdium na stavebnej fakulte? Tak získal som tam vzdelanie, ktoré mi zabezpečilo možnosť nájsť si robotu podľa mojich predstav. Veľmi dobrých kamarátov, s ktorými som prakticky aj po štúdiu, bol som na svadbách, narodil sa im deti proste.
taký životný priestor. Dobré vzťahy s niektorými buď bývalými spolužiakmi, ktorí zostali do dneska na škole, učia tam, dokonca aj s pedagógmi, ktorí už mňa učili, sú s niektorými dobré pracovné vzťahy, dá sa povedať, pretože kedykoľvek sa v projekcii vyskytne nejaký problém, dá sa za tými, ktorými nejaký vzťah je, prísť a veľmi ochotne poradia, skonzultujú. Boli teda ešte aj nepovinné zábavy, fakultatívne, lyžovanie, atletika, veslovanie alebo kajakový klub. Takže vrele doporučujem. Každá škola rastie so svojimi pedagógmi. Pokiaľ máte šťastie na dobrých pedagógov, tak ste robili dobrú školu. Ja som to šťastie mal, určite mnohí z nich mi dali veľa svojich nielen vedomostí, ale aj životných múdrostí. A to samozrejme v praxi sa snažím často uplatniť. Mne sa zo školy ani veľmi nechcelo, škola bola veľmi fajn, mali sme dobrý kolektív, dobrú partiu. Veľa sme si užili, ľudovo povedané, srandy a myslím, že na školu spomínam z toho najlepšieho uhla pohľadu. Naši absolventi sa zúčastňujú na rôznych významných projektoch v oblasti budov, inžinierských konštrukcií, dopravných a vodných stavieb. Stavebná fakulta je mostom k tvojej budúcnosti. Nové stavby čakajú na teba. Pridaj sa k nám.